Jerry: chápem, že si treba uvedomovať, ako sa cítime a podľa toho sa čo najlepšie rozhodovať. Ako však môžeme utvárať svoj život v každom jednom okamihu, keď pritom vstupujeme do dlhodobých vzťahov alebo uzatvárame dohody, ktoré nás právne zaväzujú na dlhší čas? Abraham: bez ohľadu na to, či sa sústredíte na nejakú momentálnu situáciu, ktorá si ihneď vyžaduje vaše myšlienky a činy, alebo či rozmýšľate o niečom budúcom či minulom, robíte to práve teraz. Takže to vo vás aktivuje určité vibrácie práve v tejto chvíli. Inak povedané, v tejto chvíli viete povedať, ako ovplyvňujete určitú budúcu udalosť na základe toho, aký pocit z nej máte teraz, keď na ňu myslíte. Ak si teda uvedomujete, ako sa cítite v jednom súčasnom okamihu a keď vám záleží na tom, aby ste sa cítili dobre a teda sa vedome usilujete zladiť vaše momentálne myšlienky s myšlienkami vašej vnútornej bytosti, potom nielen, že budete mať oveľa viac príjemnejších chvíľ, ale všetko, o čom rozmýšľate, bude mať úžitok z vášho súladu so zdrojom. Ľudia občas nesúhlasia s tým, že ak máte z niečoho dobrý pocit, zaručene sa to bude vyvíjať dobre. Namietajú, že napríklad v určitom vzťahu boli spočiatku veľmi šťastní, ale potom to dopadlo zle. Lenže ak viete, že vždy, keď sa na niečo sústredíte, vaše momentálne myšlienky to ovplyvňujú, potom si možno uvedomíte, že medzi tým, kedy ste sa cítili v nejakom vzťahu dobre a tým, kedy sa veci začali kaziť, sa vaše myšlienky často uberali skôr smerom k tomu, čo ste nechceli, ako k tomu, čo ste chceli. Niekedy medzi začiatkom šťastného vzťahu a jeho smutným koncom sa vaše myšlienky začali sústavne zaoberať tým, čo ste nechceli, a tak ste nevyhnutne začali mať zlé pocity, ktoré takéto myšlienky vždy sprevádzajú. Aby sa ľubovoľný vzťah dlhodobo udržal v dobrom stave, treba sa sústredene cielene zameriať na jeho pozitívne aspekty. Nesmiete dovoliť svojim momentálnym myšlienkam zablúdiť k tomu, čo nechcete, lebo to bude mať negatívny dopad na súčasný aj budúci stav toho, o čo ide. Mnohé dlhodobé dohody sú uzatvárané z hľadiska snahy chrániť sa v budúcnosti, lenže to nie je dobrý základ pre žiadny vzťah. Keď začnete chápať, akú silu majú vaše cielené myšlienky, prestanete mať potrebu chrániť sa a prevládne vnímanie stáleho blahobytu. Ak vás momentálne okolnosti alebo zákony nútia dlhodobo sa niečomu zaviazať, napriek tomu si môžete udržať rovnováhu a pocit súladu či slobody, a to tak, že si uvedomíte, že aj takéto dohody sa môžu zmeniť. Môžete napríklad uzavrieť hypotéku na dom, ktorá vás zaviaže na 20 či 30 rokov, lenže neskôr môžete dom predať a tak danú zmluvu ukončiť. Mnohí ľudia uzavrú manželstvo v duchu sľubu, až kým nás smrť nerozdelí, ale aj tak sa rozvedú. Je oslobodzujúce uvedomiť si, že sila vašich myšlienok, keď zámerne rozmýšľate v súlade s rozšírenejšou verziou vášho života, ku ktorej ste stále inšpirovaní, vám umožňuje dostať sa, kam len chcete, odtiaľ, kde práve ste.